Ahojte, ja som Jana Vodíková, mám 18 rokov a môjim športom je atletika. Atletiku robím od svojich 5 rokov. Taktiež som teda bola aj na EOFE v Banskej Bystrici v roku 2022. Posledných 2,5 roka robím vrhacké disciplíny, čiže teda vrguľov a hod diskom. Za rok 2024 som získala 5 titulov z majstrovstiev Slovenska. Za mojich 13 rokov, čo robím atletiku, ma celý život sponzorovali moji rodičia. Tento fond by som chcela investovať hlavne na nejaké lepšie sústredka, čo sa týka zimy. Momentálne nemáme kde trénovať, keďže nám zrušili v Bratislave halu Elan. Peniaze z fondu by som taktiež využila aj na tú regeneráciu, ktorú potrebuje samozrejme každý. Takým najväčším cieľom je dostať sa raz na olympiádu, taktiež sa dostať na nejaké majstrovstvá sveta alebo na majstrovstvá Európy. Mojimi veľkými idolmi sú napríklad Valerie Almanová, Terezová. V tej mužskej kategórii je tam vrhač Krauser a Kováč. Z diskárskej kategórii je Kristián Čech. V ženskej kategórii vo vrhu guľov mám Valerie Adamsovú.